Vyzeráš, ako keby si každú chvíľu chcel odpadnúť. Vlastne áno, je mi na nič. Bolí ma brucho. Možno by som zajtra nemal ísť do školy. Moje chúďatko, počkaj, idem ti odmerať teplotu. Nie, nie, mňa bolí brucho. Aha, vydrž chvíľočku, dobre? Vydrž, tak, poď, ukáž. Svážno, nemáš teplotu. Moje zlatko. Ale bolí ma veľmi brucho. Fakt to bolí. Dobre, neboj sa. Poď si túto láškať. Budeš oddychovať, dobre? Potrebuješ sa vyliečiť, áno? Niko, počkaj. Takže ja si nemusím robiť domáce úlohy? Jasné, že nie. Teraz si nemusíš nič robiť a nepôjdeš do školy, dobre? Budeš oddychovať a liečiť sa. Áno, ja sa o teba postaram, zlatko. Idem ti uvariť čajík, ano? Tak.